Pravilo Mobilo je zariadenie, na ktorom je možné cvičiť, ale aj relaxovať. Cvičenie na ňom vplýva komplexne na celé telo od členkov až po prsty na rukách. Ťah pôsobí na kĺby, fascie, svaly, šľachy, celkovo uvoľňuje a zlepšuje elasticitu tkaní. Telo sa uvoľní, ale zároveň sa posilní ucelenosť a súdržnosť. Dokážete na ňom aj posilňovať, a to kdekoľvek, keďže je mobilné a dá sa rozložiť do 20 minút. Je zostrojené z kvalitných certifikovaných komponentov a má odborný statický posudok. Využívajú ho ako fyzioterapeuti, tak maséri, fitness tréneri, ale aj súkromné osoby. Komunita spokojných vlastníkov neustále rastie a tí rozvíjajú ďalšie využitie. Vážim okolo 150 kg. Ja si tam hlavne opravujem chrbát a uvoľňujem po namáhavej fyzickej práci alebo keď ma boli chrbtica. Je to výborná vec. Ak sa chcete do tejto komunity pripojiť, využite uvádzaciu cenu, ktorá platí do konca mája. Viac informácií nájdeš na webe.